Po rozvode Shakiry a Gerarda Piqueho kvôli futbalistovej nevere zatrúbila Latino diva do útoku. Najskôr vydala pieseň, ktorej sa okrem iného spieva. Citujem. Nechal si mi svokru ako susedku. Myslel si si, že mi ublížiš, no ja som sa vrátila silnejšia. Ženy už neplačú, ženy vystavujú faktúry. Koniec citátu. O pár dní využila poverčivo Španielov a svoje znalosti čiernej mágie. Smerom k domu svojej bývalej svokry, ktorú naozaj teda má v susedstve, vystavila bábiku čarodejnice na metle. Svokru to síce oficiálne nejako veľmi nerozrušilo, ale podľa médií mala potajme požiadať jedného zo Shakiriných služobníkov, aby pre istotu bábiku predsa len obrátil iným smerom. No. Eška, to je pesnička, to by sa malo rímovať. Tak, počuť, že ako sa dá takto žiť? So svokrou mám susediť. Raniť si ma neranil, ja silnejšia som natúra. Slzy zo mňa nedostaneš, príde ti len faktúra. Kto tej Shakire robí texty, to je trapko normálne. Len daj si pozor, aby toho chvíľu nespievala Ema Drobná. Buďme radi, že Sklovska s Lelkešom sa držia. Ja som počula, že v Poľsku súdili jedného človeka, ktorý zavraždil svokru. A podrobne porozprával, aká tá svokra bola, čo robila a tak. A keď to sudcovi to hovoril, sudca počúval a povedal, ja vás chápem, viete, na vašom mieste by som urobil to isté. Ja neviem, ako to vzniklo, taká tá fáma, ten mýtus, že svokra je zlá. Všetky svokry sú zlé a tie vtipy o tom, že vieš, čo je najlepšie studené, vodka a svokra a podobné hlúposti však. Keby nebolo tých zlých svokier, nemohlo by ani existovať tí vynikajúci manželia a vynikajúce manželky, logicky, nie? Aby sa tu jasne. No nie, však to sú matky tých jedných alebo druhých, alebo sa mýlim. Nie. To je ako s tým sexizmom, viete, že sexizmus sa odsudzuje a tak. A ja som nad tým rozmýšľal, som nemohol zaspať a prišiel som na to a ja vám to dnes poviem. No. Viete, prečo existuje sexizmus? Lebo sme opačného pohlavia. Dobre, že si nezaspal, Milan, lebo... Som to dostal zo seba konečne. O toto by sme prišli. A prečo si nezaspal? Nemal si vibrátor? Počúvajte. Požičal som Ľubkovi. Nejde jej ten vibrátor. Mal, ale taký drahý, nebude zapínať. Nejde jej ten vibrátor z hlavy tej Olge. Odkačiatku myslí len... Ale už to... Naraz to prišlo. Že z hlavy. Nek, ale chcem povedať, že ono, ja som preto nikdy nerandil s týmito latino divami, lebo... Hoci ich bolo. Hoci ich bolo, Ježiši Mária. V čaniu. 10 na každý prst. Lebo oni naozaj tam tie čarodenické a tá magia a táto Shakira to aj dokazuje. A u nás v Čani dokonca jedno obdobie, bolo to voodoo také populárne. A pamätám sa, mi hovoril raz sused, že tiež tak ležal v posteli a jeho žena na ňo kričala z vedľajšej miestnosti, že Zlatko, a nebolieva ťa občas tak pod lopatkou, ako keby ti vystrelila bolesť, vieš, ako keby niekto do voodoo babiky tam ťa pichol ihlou. A on že, ne. A teraz? Večúvajte. Ja som sa tiež, Mila, nemohla spať a tiež som sa nad tým zamyslela. To je dáka mágia. Čarodejnica na metle, to je taký slabý trik, nie? Tá čierna mágia, to je umenie. Ja som si normálne pozrela na internete, existujú školy čiernej mágie, kde sa môžeš normálne prihlásiť, tak som, hovorím, skúsim, že tak som napísala taký mailík, že teda mám záujem. Nejaká pani mi odpísala, že samozrejme, môžem sa prihlásiť, ale že či mám teda aj nejaký problém, že či potrebujem niečo riešiť. No tak som jej napísal, že nepotrebujem, len chcem vedieť, ako to tam prebieha, čo sa tam dá naučiť a tak. A potom
už si, som si plala, že ale pre istotu poviem, tak som plala, ale trošku mám s manželom problém a teraz vám zacitujem presne, čo mi prišlo. Ak problémy nie sú veľké, pošlem vám transmédium strednú bábiku. Na začiatok bude stačiť. Ceník si nájdete na našej stránke.